Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level heslo na 3 kroky. Nemáš heslo na vyšinu? Tieto hradby chránia pred tebou ogrov. Ciele poraz ogrov. Brány dokáže otvoriť iba heslo. Traja vidiečania poznajú rôzne údaje, ktoré treba na jeho určenie. Tento vidiečan by mal poznať správu. Táto vidiečanka oddelovač tej správy. A tento vidiečan index. Pretože správa bude reťazec. Pomocou toho oddelovača robíme z tej správy pole. A pomocou indexu vyberieme správny prvok toho pola. No a potom to heslo povieme tu. A už nebude ogrov pred nami chrániť brána. Takže najskôr sa presunieme na pozíciu 5250. Nájdeme si tohto priateľa. A ten priateľ má vlastnosť správa. Môžeme si tú správu dať aj zobraziť. Je to premenná, takže úvodzovky fuč. Spustiť. Pozrieme si na tú správu. Správa je Ogrex Humanx Neutral. Takže dúfam, že aj vy vidíte, že tým oddelovačom bude X-ko. Len treba ešte určiť potom u tohto vidiečana, že ktoré z týchto troch slov bude to heslo. Takže potom sa presunieme k tejto vidiečanke. Získame k nej prístup. Takže nájdeme pole všetkých priateľov a z toho pola si vybereme najbližšieho, čo bude táto vidiečanka. Táto vidiečanka má vlastnosť oddelovač. Môžeme si aj ten povedať. Ale malo by to byť, ako som už povedal, to písmeno X. Takže spustíme to. Áno, je to X-ko. A teraz sa presunieme k tomu tretiemu priateľovi. Ten má vlastnosť index. Povieme si aj ten. To bude nejaké číslo od 0 po 2. Spustiť. Takže je to číslo 2. To znamená, heslom bude slovo neutrál. Presunuli sme sa ku bráne. A teraz tú správu pomocou oddelovača rozdelíme do prvkov pola. Takže si dáme pole, rovná sa správa, metóda split a použijeme tento separátor. Tým získame pole. A z toho pola teraz zistíme heslo tak, že vyberieme prvok s indexom index. Povieme to heslo. No a dáme sa do boja s ogrami.
nejaký nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Vidíme, že tie údaje sa úplne zmenili, ale vďaka tomu, že náš program nie je napísaný takzvané natvrdo, tak funguje s ľubovoľnými hodnotami pre správu, pre oddelovač a pre index. Ďalším krokom bude vytvorenie hesiel, ktoré budú obsahovať aj prvok zo štvrtej dimenzie čas. Uchýlaj, Miller! Nemáš slova vyšinu? Nie, uchýlaj, Miloš! Nemáš obvezy! Nie!